Vítam vás pri ďalšom pokračovaní mojej talk show Ratata, môjho podcastu. No a dneska máme výnimočného hostia, ex-prezidenta republiky Andreja Kisku, ktorého by som predstavil v prvom rade ako Tatranca. Ahoj. Takže ahoj. Ahoj, vitaj. Táto scenéria nie je fototapeta, to naozaj sa pozeráme cez okná vlastne hotela Kempinski. Bude to hrať nejakú časť v našom rozhovore. No, mám takú otázku na teba pripravenú. Hovor. No, si z Popradu, ja som teraz Mengusovec hovorím, takisto som študoval na strednej škole v Poprade, na Gimply, ale 10 rokov po tebe, to mám zistené. Dokonca som študoval tú istú elektrotechnickú fakultu. Aha, tak v Bratislave, vážne? Ale 10 rokov po tebe. Dokonca som študoval mikroelektroniku, ako ty. A 10 rokov po tebe. Wow. Myslíš, že budem o 10 rokov prezident? No, všetko sa môže stať. To je zaujímavé. Tak pokiaľ ideš v týchto šlapajách, vieš, ale otázka je, ty si sa v určitej tej dráhe dosť odklonil od mojej dráhy, pretože z teba sa stal úžasný podnikateľ, veľmi úspešný človek, ktorý išiel inou dráhou. Ja som takou dráhou, takáto dráha mne sa nezadarila, takže neviem, či ešte by si spravil tú kľúčku späť, a išiel do tej politiky, to neviem. Ale paradoxne práve ľudia, ktorí veľa zažili, ktorí veľa poznajú, ktorí veľa dokázali, sú v politike veľmi nápomocní. Jak som ťa predstavil, si samozrejme, že v prvom rade Tatranec, človek vlastne odtiaľto statier, takže vlastne tak, jak to tu vidíme za sebou, pre poslucháčov vidíme Tatry, tak by som sa chcel baviť o tejto téme. Ale ešte na úvod máme tu jednu vec, samozrejme. Z teba vie ešte aj spisovateľ. Tak slovo spisovateľ je zatiaľ, by som povedal, veľmi odvážne slovo na to, že som, to je síce moja druhá kniha, ale od slova spisovateľ je ešte veľmi, veľmi ďaleko, to musia povedať čitatelia, že či niekedy v budúcnosti bude môcť tento, podľa mňa, dosť taký, že honosný názov, že spisovateľ, či sa skutočne za mňa stalo. Prečo to hovorím, lebo každý úspešnejší človek viac menej vydá svoju nejakú autobiografiu. A ty si sa odhodlal na vlastne beletriu, je to román. Je to fikcia, áno. Hej? Je to fikcia, hej? Ale no, strašne sa to niečomu podobá. Tak je tam veľa, skutočne veľa mojich zážitkov, ktoré som zažil, ktoré som preplietol do vymysleného deja a verím, že to bude pre čitateľov zaujímavé čítanie. Robil si to sám? Pravda, že? To som robil sám. Lebo to není také ľahké napísať román, že proste musí to mať nejaké to napätie ten dej. Ja sa priznám, len tak rýchlo sme si listovali a niečo sme prečítali, prečítam si, aj sľubujem. Dobre. Ale napriek tomu, ako chcem, tým vrcholím, že chcem ti dať ako obdiv, že pustiť sa do knižného diela, nie autobiografického, ale normálne beletristického, tak to je veľká odvaha. Vieš, veľa som uvažoval, či napísať autobiografiu, či radšej napísať fikciu, ale chcel som to moje posolstvo nejak zanechať, predsa len v úrade som toho prežil veľmi veľa. Takže som sa rozhodol ísť cestou fikcie, beletrie, preto, lebo sa mi to tak ľahšie písalo. Vieš, keď použiješ autobiografiu, tak zažil som veľmi veľa, podľa mňa, čitateľsky zaujímavých vecí ako prezident, ale nebolo by slušné, aby som vyťahoval to, čo sa dialo za zatvorenými dverami v porovnaní s politikmi, teda, s ktorými som sa stretával a stále sú aktívni. Uh-huh. To by nebolo slušné. A preto som sa rozhodol radšej to spraviť inak a celé tie moje zážitky dať do fikcie, dať to do nejakého vymysleného príbehu, ale napriek tomu porozprávať skutočne, ako ten prezident žije, čo zažíva, koľko sa pije alkoholu v politike a iné pikašky. Áno, deci whisky na raňajky, či čo som tam... Tak na raňajky to nebolo, ale skutočne piť koňaky z pohárov na minerálku, naplnené doplná, to som videl prvýkrát v živote. A to v politike. Ja som to videl aj v biznise. To je to v poriadku. Dobre, ja som to v biznise nezažil. Ja som to nie, videl. Nie, že by som to zažil, ale videl som to. Dobre, tak napriek tomu, akože je tu nejaká fikcia, je tu nejaká kniha, hej, priznáva, že je niečo keby pravda, tak prirovnal by som to možno k tej knihe Arpada Šoltesa Svinia, ktorá tiež sa mala skôr tendenciu, že je akoby fikcia, ale všetci v tom videli, hľadali nejaké, že kto je kto. Nakoniec sa to sfilmovalo, tam mierim. Myslíš, že
budeme mať aj film? To ja neviem. Ja vieš, som... ja už sa tak troška ako... Čo, chcel by si hrať? Lebo videl, no, som, ťa, možno... videl som ťa teraz ako úspešného herca, ako utajeného šéfa. Ďakujem. Tak možno... No, vieš, tak maličko možno, tak si už nadhrávam, že by som prijal tú rolu ako prezidenta. Že keď nie v reále, tak aspoň vo filme, hej? Napríklad, že tak... Tak ak by náhodou niekto mal chuť to... sfilmovať, tak potom poviem, že je to takýto typ, že sa nám núkal talentovaný, už nemladý, ale starší. Uvažuješ o tejto variante sfilmovania, hej? Tak ja nemôžem o nej uvažovať. O tom, že ty si majiteľ práv, nie? Musíš dať práva niekomu, že keď ťa osloví Hollywood, tak máš povedať, nedám. Hej, tak maličko si robím takú reklamu, že keby som chcel, tak by tam drž opciu, dobre? Uvidím, ako sa to bude napísané, predávať. Jasný. Keď to bude dobre, tak by som išiel do tej producensko-hereckej role a išiel do tej knihy. Beriem ťa za slovo, no. Uvidíme. Tá svinia bola veľmi úspešná, takže... Bola, ale úprimne ti poviem, že skutočne tam sa tá realita tak prelínala s fikciou, že aj keď som z toho filmu vyšiel, jednak som bol až obarený, akože to ja som dávno nevidel tak smutne vychádzajúcich ľudí z kina ako po tomto filme. A skutočne tam tá ja už som tam nevedel rozlíšiť pomaly, čo je fikcia a čo je realita, lebo tak tam bolo skutočne vystihnuté tie skutočné situácie. A tak dúfam, že pri mojej knihe tí ľudia to budú vedieť trošku ľahšie rozlíšiť, že to je fikcia a nebudú mať z toho až taký zmiešaný pocit, hoci už niektorí moji známi, ale to sú väčšinou ľudia, ktorí ma poznajú bližšie a veľa so mnou zažili. Sa im to zdá skutočne ten... Si hovorí, tak už tiež nevieme, čo je vlastne fikcia a čo je realita aj v tej knihe. Tak uvidíme, čo na to čitatelia povedia. Prejdeme na tú našu tému Tatransku, kvôli čomu sme tu, v krásnych Tatrách. Jak som tu spomínal, si Tatranec, telom a dušou, si lyžiar. Ja som mal tu možnosť dokonca ťa stretnúť párkrát na svahu, dokonca aj raz neplánovane, neviem, či si spomínaš, ako na chopku sme išli, utekal som na prvú lanovku a išla na okrej, počkajte, musíme počkať, čo čakáme, akože ak som tu šéf, ideme hore, nie, počkajte, a nepovedaný, ja som o tom nevedel. A zrazu si nastúpil ako... To bolo ten fresh track, keď sme išli tak skoro, to bolo ako nádherná lyžovačka. Čiže úplne bežne, ako bežný človek, bez toho, že by kdokoľvek vedel, si zakúpil listok a prišiel si tam lyžovať, takže pre mňa to bol taký troška šok, aj keď teda ako sa poznáme, ale wow, a to bolo vtedy, si bol vlastne ešte vo funkcii. Áno, vtedy som bol ešte prezident, a šli sme na tú, o pol 8, myslím, začína. Áno, takže... To je nádherná lyžovačka. Takže lyžiar... Čo na to hovoríš ako Tatry, lyžovanie, turistika, turistický ruch versus, povedzme, tá ochrana prírody? V prvom rade Tatry sú nádherné. Obaja sme tu vyrastli a je to proste úžasné, to, keď sa tu tak vynoria, hlavne keď ešte možno človek od tých Košíc sa tak zjavia, tak si ti tak poviem, že wow. Mm-hmm. Wow. A ja som mal v detskej izbe presne takúto tapetu, lebo sme mali okna. Som mal okna na sever a presne túto tapetu som mal a skutočne Tatry máme nádherné. Sú maličké, musíme si ich vedieť chrániť, ale sú nádherné. Ja pri tej problematike životného prostredia cestovného ruchu, ja si myslím, ako vo všetkom by mala existovať taká zlatá stredná cesta. To znamená povedať si, tak poviem príklad, toto je miesto, ktoré je pre turistický ruch. Investujme do toho, v danom mieste, aby tu skutočne, keď turisti prídu, aby sa tu cítili ako dobrom, fajnom, dobrom turistickom centre. A potom by mala byť niekde hranica, kde turistický ruch končí a to si potom chráňme. A tam potom už nedovolíme skutočne nič. Čiže takéto presné stanovenie pravidiel, tak dobre, máme 3 centra, Štrbské pleso, Starý Smokovec, Tatranskú Lomnicu, tak to si povedzme, toto sú skutočne turistické centra, budujme ich, zveľaďujme a potom si presne povedzme, tu je hranica a tam si to chráňme, ako len dokážeme. Ale ja mám taký pocit takého trošku, akoby, že tu bol taký, že guláš, že na jednej strane tam, kde by ten turistický ruch mal a malo by sa do neho investovať, tak máme pocit, že si škodíme a na druhej strane tam, kde by sme si to mali skutočne chrániť, tak sa tam ťaží, rúbu sa stromy a tak ďalej a tak ďalej. Takže taká tá jasná, striktná zonácia by podľa mňa v Tatrách mala byť. A neviem, ja teda nie som odborník na životné prostredie, to možno ty vieš lepšie, že či také niečo je alebo nie. Je, tak slovo zonácia si si počul, to je také pertraktované. Počul som, ale či je striktná a či je to dobre spravená. Zonácia je v podstate to, že sa rozdelí to územie na to, ktoré sa môže využívať a to, ktoré sa
prísne nebude využívať, nebude vôbec nejakým spôsobom zasahované, rúbané a tak ďalej. A tu napríklad krásne vidieť, aj keď teda v podcaste to nevidieť, ale môžem opísať, za sebou vidíme tam, jak je tá, taká tá, ten červený pás tých stromov, tak to je vlastne oblasť, kde po lykožrutovej kalamite došlo k tomu, že vlastne sa tam nechalo to tak, jak to bolo, tam tie stromy padli. Ono za tých 15-17 rokov, tuším, v podstate tam už dneska vyrašil nový les. A naozaj je to krásne. Naozaj je to krásne, lebo proste vidíš ten prírodný proces, keď ti ten starý strom odumiera, ide ten mladý do toho a je to prírodzené. A ten les je samozrejme, že zdravší, silnejší a tak ďalej. Takže ja takisto zastávam názor, že trebalo by mať takéto zóny, ktoré budú akoby bezzásahové, a na tých nech sa chráni príroda. Malo by to mať tak nejak, že hlavu a petu, aby keď ten turista tu príde, aby sme aj my mohli byť na to pyšne, aby sa turista dobre cítil. A žiaľ, keď sa pozriem na to, na naše Štrbské pleso, alebo napríklad už na tú opachu, čo nám tam vyrasla, tá veža, čo v živote nepochopím, ako sa vyhliadková veža robí v doline, keď pár metrov za tým je vrch, to je proste, to v živote nepochopím, ako to tu mohlo vyrásť. Tak keď nám také niečo vyrastie, alebo také tie budky okolo toho, keď si tak človek ide potom, my ho s kamarátmi voláme Štrbské pleso niekedy, že budkovo, lebo tu budka, sem budka, tam budka, len a toto má byť centrum, Tatier? Keď tu turista príde, však to je hamba. Jasne. A to je problém. Keď si človek prejde, len prejdeme kúsok Zakopce do poľskej strany, na poľskú stranu a človek vôjde do Zakopaného, tak má pocit, že je tam nejaké centrum, kde tí ľudia prídu, kde sa zhromažďujú, kde je život. A tu kde prídem? Kde mám to centrum? Kde tí všetci tí turisti, ktorí prídu, kde sa večer v úvodzovkách stretnú a kde je ten život? A určite to nie je toto budkovo, ktoré... Toto nie, hej? Ale dobre, už keď sa o tom bavíme, tak ako Smokovec. Smokovec, ale... presne Smokovec má na to tú kapacitu, len žiaľ, tam máme zase trošku problém s lyžovaním, lebo tam zase nie je moc kde lyžovať, lebo akože nie, že by som bol niečo proti hrebienku, ale za našich mladých čias ja som ešte lyžoval hrebienok. Ja som prvýkrát stal na lyžiach na hrebienku, hej. To bola pamätáš moja ešte hore, za celkom hore kotva ťahala až do kosodreviny, strašne, a boli také obrovské bubny, že keď som vošiel do... No na tej spodnej lúke som sa naučil, a potom som raz lyžoval tú hornú. Nie, akože hrebienok, áno, samozrejme, ako nebudem sa tajiť, je to naša investícia, chceli by sme to niekedy urobiť, ale dneska je to z rok na rok oveľa ťažšie, ako keby presvedčiť kompetentných, presvedčiť orgány, presvedčiť ochranu prírody o tom, že vlastne nebudujeme nič nové, chceli by sme opraviť to, čo tam je a troška to zrevitalizovať. Ty si lyžoval závodne? Si vynikajúci lyžiar? Lyžoval som dosť, ale nebol som výborný lyžiar. Paradoxne som sa naučil lepšie lyžovať, až keď moja dcéra začala závodne lyžovať. A keď začne dieťa závodne lyžovať... No niečo mi o tom hovor. Tri tak potom, závodne lyžovali. Tak potom vlastne musíš s tými deťmi chodiť a lyžovať s nimi. No uližoval som sa k smrti. Presne. A keďže človek, keďže tí tréneri učia tie deti lyžovať, tak aj ja som sa snažil tej mojej dcere, to musíš takto zatlačiť na tú spodnú nohu a tak ďalej. A tým pádom zrazu som sa paradoxne naučil lyžovať, pretože som musel dcere ukazovať, ako má lyžovať. A zrazu sme chodili každé, kým tu nenapadol sneh, tak sme každé 3 týždne boli v Rakúsku na ľadovci od septembra, potom keď už to napadol sneh, tak už sme lyžovali tu. A vlastne tam až potom som nadobudol nejakú takú tú techniku, keď hoci sa nerátam za nejakého výborného lyžiara, ale rád si zalyžujem. Presne to isté. Čože fakt máme taký spoločný súd. Ja budem ten prezident. Mal som tú čest, ak to tak poviem, privítať vlastne na lyžovačke dvoch prezidentov, kedy si bol na oficiálnej návšteve Poľska. A neviem, či to ako funguje, si vybral tú možnosť akože časť toho stráviť ako lyžovačku, alebo neviem, jak to bolo, jak tomu došlo. My sme len tak ako keby zrazu ako majiteľ toho strediska v Poľsku boli oslovení, že vlastne tam prídu dvaja prezidenti, takže ty a poľský prezident Duda ste mali ako keby lyžovačku v tom stredisku. Ako bol to zážitok, ja poviem. No, to akože s tou perepuťou tých ochraniek, novinárov a s tým sprievodom lyžovať. No, to je strašné. Ako úprimne, keď lyžujú dvaja prezidenti, tak to je strašné. Strašné. My sme prvýkrát dokonca lyžovali na Skalnatom plese spolu, až potom druhýkrát sme išli, lebo najskôr ja som ho pozval na lyžovačku tu, boli sme na Skalnatom plese a potom... To ušlo, boli sme na Skalnatom plese, sme lyžovali a dokonca tam prišli lyžovať s nami aj naše céry.
A moja dcera, tá, čo závodne lyžovala, keď išla s nami, povedala, to je bláznost, to s vami sa nedá lyžovať. Lebo to si, asi si to pamätáš, ale ja som to teda zažil. Normálne, keď lyžuješ s priateľom, tak ideme dvaja spolu, áno, pomaličky áno. Vedľa seba, niekto je možno rýchlejší, potom sa počkáme a lyžujeme spolu. Takže keď sa pustil poľský prezident, tak ja som sa kvázi pustil tiež s ním. Ale ja som si neuvedomil, že poľský prezident mal asi 10 ochrancov okolo seba. Čiže za tým poľským prezidentom, tesne v jeho závese, sa pustilo pomaly 10 ľudí, ktorí mňa skoro vytlačili. Zomleli. Hej. Za mnou išli nejakí zase 4 nejakí moji. A tam moja dcera, keď to videla, oci, to s vami sa nedali žovať. Takže oni, obe kočky si išli radšej sadnúť niekde na čaj. A ja som sa to potom naučil tak, že jeho som nech pustil, nechal som ho, nech si ide a za 2 minúty, keď celé to hrozno tých lyžiarov s ním, tej ochranky prešlo a mnohí z nich žiaľ neboli ešte ani dobrí lyžiari, ešte aj zvykli aj spadnúť. A to bolo strašné, akože tieto lyžovačky, to je... To musím len doplniť, že poľský prezident Duda je ako vášnivý lyžiar. Vášnivý, ten je 4-5-krát lepší lyžiar. Že my sme nič, akože ten sa pustil do... Ten má trénera, asistenta, neviem čo. Zbožne lyžovanie. Akože ten je fanatik do lyžovania. A ten išiel úplne, no ten tam ohaknutý, ak som Pirmin Zurbriggen. Tak v poľských farbách. V poľských značkách. Áno. Akože že v tomto klobúk dole a naozaj to bol obrovský strapec okolo tohto. A my sme tak, ako ja som sa pridal k slovenskej delegácii. Zase som nechal teba súčasť dopredu. Súčasť nášho rozdaj. Nechal dopredu s tými dvomi ochrankami. Ja si neviem predstaviť, keby sme lyžovali z tak takým americkým prezidentom. To by sme si asi ani nevrzli. Podľa mňa, keby myšiel americký prezident, tak zavrie sa celý svah. Už 3 dní predtým, podľa mňa, by tam nebolo ani nohy a boli by sme tam absolútne sami. Počkej, to by som ti neprial ako majiteľovi lyžiarskeho strediska, aby ti prišiel. No, tak mali by sme reklamu. Ale zrandujeme len, ako ja som tu zažil, no to sme ešte tu ako neboli ako v tých tatranských stredisk ako majiteľský. To bolo v niekedy 90. rokoch, koncom 90. rokov, tu bol lyžovať Putin. Ale to bol ešte vtedy premiér v tej Jelcinovej vláde, alebo čo to bolo. Že nebol ešte zďaleka tam, kde bol. A na Intersky, na Štrbskom, naozaj vtedy akože tiež bol taký strapec. Že čo to je, že strapec tých ľudí okolo neho. A nebola to oficiálna návšteva, bola to taká len neoficiálna, ale tiež som bol z toho hrozený. Ale to, čo som videl v Poľsku, bol ako vrchol. Takže, to je ako, sila. Dobre, ale úžasné, takže som rád, že máme dvoch prezidentov a lyžovali. Je pravdou, že v Poľsku a poľský prezident má podstatne väčšiu ochranku. Je to väčšia a aj ten pocit toho ohrozenia, aj to, čo sa stalo pred tým prezidentovi, havária lietadla a tak ďalej, tak majú také, že zvýšené bezpečnostné opatrenia. A ja nezabudnem, že sme sa raz stretli v Krakove a ja som sa rozhodol, že pôjdem s manželkou, som sa stretli s manželkami, že pôjdem si niečo kúpiť do nákupného centra. Povedal som si, v Krakove ma nikto nepozná, v kľude sa prejdem po nákupnom centre. Ale neuvedomil som si, že mi dajú aj poľskú ochranku. To znamená, okrem mojich dvoch ochrankárov so mnou išlo asi 6 alebo 8 poľskí ochrankári, ktorí, keď som išiel po nákupnom centre, tak normálne, že cítil som sa strašne zle, tých ľudí vytláčali na bok, keď som vošiel do nejakého obchodíka, tak nabehli dnu, vošli do každej skúšobnej kabinky, či tam náhodou niekto nie je. A potom si ty zlý, hej, to predvádzaš. A okamžite, čo som spravil, povedal som, to sa nedá. Sadol som si na kávu, hovorím, ja v Krakove nakupovať nebudem, to sa proste nedá. Takže je mi aj niekedy ľúto poľského prezidenta, že tak obrovské množstvo ľudí s ním musí chodiť a neviem si predstaviť, keď tak ide napríklad k moru. Že si ide láhnuť na pláž, lebo ja keď som išiel na dovolenku, tak ochranka musela ísť so mnou, nesmel som sa zbaviť, takže my sme ležali ako rodina na pláži a za nami ležali 4 chlapi. A teraz, keď má tých ochrankárov 12 alebo 14, tak si predstaví, že za ním na pláži, tak 14 uterákov sa rozloží a je tam tak 14 chlapov. Ešte jednu príhodu k tej prezidentskej lyžovačke, lebo teraz som si spomenul, ja som mal tiež ešte jeden zážitok, vlastne bol prezident, v tom čase prezident Klaus, tiež ako v rámci medzištátnej návštevy si vybral, že vlastne chcel by ísť na Chopok, hej. Akože tiež ako zaližovať a neviem čo, to bolo v roku 2007, tuším. Tým, že jeho žena vlastne pochádza z Bobrovca, alebo tam sa narodila tak nejako, takže išiel, akože ten druhý deň si zvolil taký ten, akože lyžiarsky, no prišiel.
A my sme vtedy ešte na Chopku, to bolo krátko, potom sme to prebrali, neboli tam dorobené vleky, nebolo zasnežovanie a bolo to 10. januára alebo 7. A my sme nemali nič zasnežené dokopy. Takže prezidentská lyžovačka bola, on je vynikajúci lyžar, ako poznáme zo Špinlu, tak sme chodili, aj tu by sa dobre lyžovalo, aj tu, tak sme sa prešli po Slavej. Sme sa poprechádzali po Slavej. Takže to, čo sme zažili v Poľsku, bolo, bolo ešte aspoň perfektné. Áno, áno, dobre, stalo sme sa lyžovali. Takže ďakujem a teda máme ťa ako lyžiara a teda tak sme sa dohodli, sme za to, aby sme si lyžovali v Tatrách. S mierou, tak jak sú tie zjazdovky urobené, nechceme to rozšíriť, ale aby sme mohli, aby sme teoreticky mohli aj tú Hornú Luku na Hrebienku, si za? No, Horná Luka na Hrebienku... Či už ju necháme zalesniť? Podľa mňa má jeden obrovský problém, sú tam obrovské skaly. Keď, ja si neviem, či to pamätáš, no, to sú obrovské skaly, ja si to aj neviem predstaviť, koľko snehu by ste tam museli dať, aby, a či tam tá voda je, to neviem, to, ale ako ja si pamätám, že to bol, pamätáš sa, tam boli ešte majstrovstvá sveta, posledný svetový pohár, tam bol, finále, tam bol svetový pohár, tam sa lyžoval svetový pohár, tam bola tá rozhodcovská táto tribúna, mm-hmm. taká tá, tie budky, tie plechové. Škoda by bolo toho svahu, lebo je nádherný, je dlhý, len vôbec teraz ja vôbec neviem, či sa tam lyžuje, nelyžuje. Ako, to som tak vypichol zrovna akože hen ten svah, lebo je to zjazdovka, ktorá sa dlho nepoužívala, zarastá. Dlho, no. Otázka akože čo s ňou, ale som to skôr chcel smerovať k tomu, že to, čo plánujem, lebo chceme urobiť v Tatrách, viac menej len dokončiť tie veci, ktoré boli. Ako zásadne hovorím, nechceme žiadne extra nové zjazdovky, boli tu samozrejme nejaké úvahy zo Štrbského plesa dolyžovať až na Štrbu po prizubačke, ja neviem čo. To už padlo, hej, už dávno, to dokonca ani cez nejakú EU neprešlo. Ja si myslím, že v rámci Lomnice je akoby dneska kvázi vybudované všetko, ten hrebienok, treba vlastne revitalizovať tie veci, čo sú tam. A presne napríklad táto zjazdovka je taká otázna, hej, že či ju robiť, alebo ju zalesniť. No, podľa mňa je aj dôležité, keď ja som si všimol, keď chodím na Skalnaté pleso Lanovkou, že je nesmierne dôležité, ak sa niekde niečo vybuduje, je ako potom tomu, lebo keď to v zime zakrie sneh, tak je to OK. Ale v lete niekedy mám ten pocit, že trochu tomu tej prírode pomôcť s tými úsekmi, kde prebiehali stavby, trošku to akože zútulniť, sprírodniť. Neviem, čo sa dá, čo sa nedá. Viem, že asi ochranári sú proti, aby sa robili akékoľvek pomoc v prírode. Ale napriek tomu niekedy, vieš, ako tam prídem ako Tatranec a pozriem sa, poviem si, fú, to nevyzerá dobre. No, presne si povedal, akože tie procesy mali prebiehať prírodne. Aj to je taká podmienka tej výstavby. To máme nejakú lyžiarskú tému a ešte by som mal takú jednu tému na teba krásnu, za ktorú ťa obdivujem. Dobrý anjel. Ako to vzniklo? Čo bola vlastne motivom toho, že si sa vlastne začal venovať takejto charite? Lebo vzniklo to oveľa skôr, než si začal mať politické ambície. Takže asi to nebolo účelové. To paradoxne to bolo celé naopak. Vlastne Dobrý anjel má 15 rokov tento mm-hmm. rok a pomohol už 10 000 rodinám. A je to úžasný projekt. Skutočne, že úžasný projekt. A paradoxne, vlastne keď som robil Dobrého anjela, keď som začal robiť Dobrého anjela mm-hmm. a začal som navštevať detské onkológie a stretávať sa s tými rodinami a vnikal som do toho, tak až vtedy som pochopil, v akom zlom stave je zdravotníctvo, ako sa nevieme postarať o tie rodiny, kde ochorie. Niekto na rakovinu, máme teraz napríklad jednu mamičku, ktorá mala rakovinu prsníka, asi nevie už 6 mesiacov vybaviť invalidný dôchodok, lebo nemôže ísť do práce, žije z 25 eur, ktoré má, ona je sama so synčekom, takže má prídavky na synčeka, že má 25 eur a už 6 mesiacov žije z 25 eur. Takže takéto zlyhávania som videl v tom systéme a to ma motivovalo potom k tomu, aby som po 7 či koľkých rokoch pôsobenia v Dobrom anjelovi si povedal, nedali by sa tie veci zmeniť trošku systémovejšie, nemal by som vyskúšať pomôcť to zmeniť v úvodzovkách zhora. A to bol vlastne môj motivátor. To bolo to, prečo som sa rozhodol do tej politiky vojsť. Ja som nikdy nechcel byť politikom, absolútne som potom netúžil, vždy som mal od politiky ruky čím ďalej preč. A vtedy taký, vieš, keď vidíš ako zbytočne, keď zomrie dieťa a to dieťa poznáš a nadviažeš si s tou rodinou vzťah. A keď vieš, že zbytočne, absolútne kvôli zlému zdravotníctvu zomrie, tak to človeku nedá, aby sa ti tak nožík neotvoril vo vrecku a nezačal si premýšľať, či sa tomu nedá pomôcť nejak viac.
Takže to bol ten motivátor, aby som do toho vošiel. A prečo vôbec Dobrý anjel vznikol? Ja som presvedčený o tom, že je takouto morálnou povinnosťou nás, úspešných ľudí, sa so svojím úspechom podeliť. Byť bohatý nie je hriech, pokiaľ si ochotný sa so svojím úspechom podeliť s tými, ktorí toľko šťastia v živote nemali. A ja som to tak bral, že som v živote dostal veľmi veľa, podarilo sa nám firmy naše predať a potom som povedal, že už nebudem podnikať a budem sa venovať len a len pomoci ľuďom. Takže dal som vlastný 1 000 000 eur, rozbehli sme Dobrého anjela a som veľmi rád, že tak dobre a úspešne pomáha. A to, že si potom išiel do politiky, myslíš, že si tomu pomohol? Vieš čo, keď som v politike bol, robil som, čo som vedel. Vieš. Ako vojsť do politiky, tak to ako keby si sa postavil na jednu obrovskú loď, kde keď zatočíš kormidlom, tak trvá strašne. Strašne dlho, kým tá loď sa začne trošku meniť svoj smer. Takže tie témy som otváral, robil som, čo som vedel. Niektoré veci sa pohli, niektoré veci sa nepohli, niečo sa hýbe, niečo sa nehýbe. Keď každý jeden z nás, ktorý máme tú možnosť, prispiejeme takým tým svojim dielom na tom poli, v ktorom môžeme tej krajine pomôcť, tak sa veci pohnú. Jeden človek určite Slovensko nezmení. Zobili sme si, že nebudeme teda hovoriť o politike, len takú nejakú, ako také hodnotenie. Ako neľutuješ to, že si sa vlastne akoby do tej politiky vlastne... Či bereš to ako, že stálo to za to? Ako stálo keby... to, určite to stálo za to. Jasné, že bolo na mňa vyliate vedra špiny a útokov a všetkého. Ale nikdy som to neolutoval. Bol to ťažký boj, zviedol som ho a môžem si tak povedať, že mission completed. Dobre, a máme to napísané všetko v knihe. Takže myslím, stačí len prečítať. Je to ale fikcia. takže treba čítať medzi riadkami, keď chcete vedieť pravdu. Ešte mám takú jednu zvedavú otázku. Vlastne, keď si bol aj v politike, tak stále to musím objelať, ale tak si často odbiehal v podstate akože do Popradu. Bolo to vždy predmetom nejakých týchto, lebo si išiel za deťmi. Ako to bereš ako človek? No, máš teraz, no už asi nie také najmenšie deti, ale... Štvoročný, Martinko má 4 roky. No tak to je predsa len akože, jak to bereš takto ako malé deti v takomto veku? Neotravuje ťa to už troška? Tak ľudsky sa pýtam, lebo nie. Ja mám deti, ktoré sú už odrastené a neviem si dneska predstaviť, že by som mal štvoročný. Nie, ako vieš čo, to je... Aj dnes ráno, keď som sa zobudila vedľa nás, treba povedať, že Martinko spí s nami, a zrazu sa na teba sa otvoria oči a to dieťa hodí, sa na teba usmeje, tak ten život je krásny. Zrazu tak často, tak niekedy si tak ležím na posteli, on je vedľa mňa a si tak hovorím, Bože, ďakujem ti. To je ten pocit, keď to, a to je ešte také zlaté, lebo tu už ten 13-ročný, to už pusu len tak otcovi nedá. A tento maličký ťa objíme, ťa stisne a bol som ho odviezť ráno do škôlky, lebo on chce ísť s tatinom do škôlky a je to nádherné, deti sú Boží dar a je to krásne. Aj v tomto veku? Aj v tomto veku. Je pravda, že už človek nemá toľko energie vystrajať a šalice, ako to bolo pred 30 rokmi. Že by som zase išiel lyžovať. ako pred 30 rokmi, ale teším sa, že ho budem aj učiť lyžovať, naučil som ho už plávať, takže teším sa, ešte lyžovať ešte nevie, ale už sme minulý rok stáli, no len bola pandémia, tak sa moc nedalo. Tak už sa teším, že tento rok už má 4 roky, už moja dcera v tomto roku celkom dobre lyžovala, tak sa teším, že ho teraz budem učiť lyžovať. Dobre. Takže sa teším. Teším sa, že s celou rodinou budete chodiť lyžovať ako správni Tatranci do Tatier. Ste samozrejme vždy veselo, vrelo vítaní. Ďakujem. Či tu, alebo na Chopku. A pre mňa je to vždy ako veľkou poctou, keď človek ako ty, čo naozaj hold musím zdať, príde lyžovať a lyžuje u nás. Takže pre mňa je to ako poctou, že ste ešte raz vítaní. Dúfam, že sa nám spolu naozaj podarí nejakou touto zachrániť alebo nájsť to správne riešenie pre tú prírodu. Nech nám tu teda nevznikajú veže a keď už vznikajú, tak nech to nedávajú za vinu mne. lebo to ma na tom štve najviac, lebo ako TMR, Genty a neviem ešte kto, oligarchovia dneska môžu za tú väžu, tak deklarujem, tá väža nie je náš vymysel. Áno, nepatrí nám, nič s ňou nemáme a nepáči sa mi. Nepáči sa mi, že tam stojí. Ono možno architektonicky je pekné, ale nie. Takže my sa vyhranili voči väži, uzavrali sme toto. Veľmi pekne ďakujem za ten rozhovor.
prajem veľa úspechov s knihou. Hej. Sľubujem, ja si ju prečítam, poprosím malý podpis a dúfam, že teda keď náhodou by došlo na to sfilmovanie, tak pamätaj na tento gentlemanský prísľub. Platí. Ja ďakujem za pozvanie. Pekný deň prajem. Takže ďakujem. Toto bol ex-prezident Andrej Kiska a počúvate môj podcast Ratata.